ale musí mať v Mexiku rodinu. A ja tú jej rodinu musím súrne nájsť. Mami. Mami, nemohla som ti zavolať. Prosím ťa, odpust mi. Kde si bola? Čo sa stalo? Celú noc som ťa čakala, vyvolávala na políciu a do nemocníc. Myslela som si, že si mŕtva. Prepáč, Ja mami. som na vine, seňora. To ja som ju zdržala, nenechal som ju odísť. A vy ste kto? Kamarát z univerzity. Boli sme na jednej oslave a na ulici boli nejaké problémy. Streľba a tak. To preto som ju nepustil. Mami, čo je? Sadni si. Mami, čo ti je? Mami. Mamička, neplač. Už som si začala myslieť, že si mŕtva. Si živá? Si živá? Živá, dcerka moja. Prepáč, odpust mi, mami, prosím ťa. Už mi to nikdy neurob, moja, už mi to nikdy neurob. Myslela som si, že si mŕtva. Áno, spojte ma s kanceláriou riaditeľa, prosím, tu Daniel Montiel. Ako si mohla, Carmen? Veď ani neviem, kde Anna býva. Musím ju znova vidieť. Vicky? Tu Daniel, potrebujem nejaké informácie, prosím ťa. Daniel si to nezaslúžil. Ani Adrianita. Nikdy som nemala prijať tú prácu a nemala som v ten deň ísť do toho klubu. Už ich nikdy neuvidím. Budú mi veľmi chýbať, Roberto, ale nemám odvahu, aby som ich navštívila. Vieš čo, poďme domov, prosím ťa. To bude najlepšie. Viem, že doktor hľadá o tebe informácie. Každú chvíľu sa veci môžu pre teba zmeniť. Možno sa znova stretneš s Danielom, alebo s jeho dcérkou, alebo s inými ľuďmi, ktorých si takisto obľúbiš. Buď trpezlivá, Anna. Som si istý, že sa veci dajú do poriadku. Kiežby. Verím, že to tak bude, vieš. Musím veriť. Pretože si myslím, že nie len doktor hľadá o mne informácie. Určite som mala príbuzných a kamarátov, ktorí ma mali radi. Je celkom možné, že aj oni ma hľadajú. Ako je, mame? Konečne zaspala. Vedela som, že ju takto nájdem. Chúďatko, kvôli mne zažila najhoršiu noc v živote. Je to moja vina. Nie. Vy ste si len robili svoju prácu. To ja som robila to, čo som nemala. Bude lepšie, ak na tú prácu zabudneš a aj na ten plán, ako sa infiltrovať do Montanovej skupiny. Čože? Mám zabudnúť na hľadanie mojej sestry. Vy si myslíte, že cúvnem? Pre teba to bude veľmi komplikované a aj nebezpečné. Si študentka. Máš mamu, tá má len teba. Prosím ťa, ako jej chceš vysvetliť to, že chodíš domov neskoro? Niečo si už vymyslím. Nie, zamieta sa. Bola to len hlúposť, ktorá mi napadla, keď som zistil, že si sestra Anny Lucie, ale neurobíme to. Prečo nie? Psst. Myslíte si, že mám strach, alebo že som primladá? Verte mi, ja veľmi dobre viem, že ma môžu zabiť. Ale v mojom živote nie je nič dôležitejšie, ako nájsť moju sestru. Neurobíme to. Prečo nie? Tvoja sestra by nesúhlasila. Preto. Čo? Moja sestra by s tým nesúhlasila? Ako to vy môžete vedieť, poručík? Ako to viete? ktoré bolo nájdené s dolámanými rukami a stopami po týraní. Ide o kapitána Quintera, pilota jednej leteckej spoločnosti pre predstaviteľov vlády.
Telo pilota bolo nájdené potom, ako nejakí bezdomovci, ktorí na tomto mieste spávajú, podali oznámenie. Obe ruky boli dolámané a na tele boli evidentné stopy po týraní. Domnievame sa, že ide o pomstu, ktorej motívy sú nám zatiaľ neznáme. Dobrá práca, Chinito. Výborná práca. Dúfam, že takto si už piloti z Indiany uvedomia, o čo ide. A prestanú rozprávať. Veci idú vždy dobre, ak je dobrý tím, šéfe. Koho si poveril touto operáciou? Jednookého. Priviezol som ho z Texasu aj s 2 pomocníkmi a onedlho bol ten chlap mŕtvy. Možno bude dobrý aj v lokalizovaní osôb. Vyzná sa v meste. Vie sa pohybovať a má všade dobré kontakty. Jediný problém je, že rád strieľa a treba ho kontrolovať. Prečo sa ma na to pýtate? Chinito. Analia je stále v kurze. A keďže ju hľadá polícia, určite je dobre chránená. Takže budem potrebovať profesionála na to, aby mi ju našiel. Som veľmi zvedavý, Chino. Akú historku si vymyslí? S čím na mňa pôjde? Ahoj, teta. Ahoj. A Daniel? Nie je tu? Nie, o takomto čase nikdy nie je doma. Prečo? No, lebo utekal z kancelárie, aby sem prišiel vyriešiť nejaký problém. Myslím, že sa to týkalo opatrovateľky, ktorú zamestnal. To áno, s ňou som mala problém. Ale už je potom. Určite mu tá ženská hneď telefonovala. Kto vie, čo mu o mne narozprávala? Bola si s ním, keď mu tá ženská volala? Áno, bola som s ním v jeho kancelárii, keď odrazu zazvonil telefón a hrozne sa rozúril. Jasné, to musela byť ona, k tomu volal. A určite mu povedala, že som bola na ňu zlá. Len preto, že som si od nej pýtala referencie a dokumenty. Od ženy, ktorá sa mala starať o moju vnučku. Veríš tomu, Sára, že potom, ako som jej povedala, že chcem papiere, sa tá žena zdvihla zo stoličky a odišla. Ani som nestihla dopovedať vetu. To dievča nemá papiere, teta. Možno je tu ilegálne. Ja viem len toľko, že dnes ráno pekne prišla a chcela zobrať Adrianitu do školy. Bez toho, aby sa mi predstavila. Bez dokladov, bez referencií. A dokonca nechcela hovoriť ani o svojej rodine. Veríš tomu, Sarita? Bože, čo sa to s Danielom deje? Včera večer som ho stretla v Tobis, tam, kde vždy chodievam. A vieš, kto tam bol? Náš Daniel večeral pri sviečkach s tou Anou. Už si mi o nej hovorila. Povedala si, že je veľmi pekná. A Anna, už som ju videla. Tá potvora je krásna. Áno, to bolo prvé, čo som si všimla. A hneď ma to zarazilo. Nevšimla si medzi nimi niečo, čo by ťa... ako sa k sebe správali? Na niečom sa smiali, keď som prišla. Ona žiarila ako hviezda a on vyzeral, že sa veľmi dobre baví, ako by sa poznali celý život. Zježili sa mi z toho všetkých chlapy. Toto môže byť vážnejšie, než sa zdá, Sarita. Po tom, čo sa stalo dnes ráno, ma to ešte väčšmi znepokojuje. Povedz mi všetko, teta. Povedz mi do detailov všetko, čo sa medzi vami udialo. Môžeš ma tu nechať, Roberto. Viem, že máš toho ešte veľa. Budeš v poriadku? Áno, budem v poriadku. Ďakujem, že si po mňa prišiel. Daniel. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio Enter.